Dobrý den, kdo jste, odkud jste a proč jste dneska tady? Dobrý deň, moje meno je Petra Ondrčková, aktuálne zastupujem Slovenskú školu a škôlku v Curychu, v Lucerni a v Chame. Teda som prišla z Curychu a dnes som tu na pozvanie organizatoriek. Jak dlouho už fungujete na trhu švýcarském? Ten trh by som trošku pozmenila, lebo sme nezisková organizácia, takže robíme to z iných dôvodov. Slovenská škola a škôlka v Curychu aktuálne pôsobí 11 rokov vo Švajčiarsku. Som na to hrdá, je to samozrejme práca našich skvelých učiteľiek, ktoré tam máme. Jaký je vaše poslání, co je zadáním těch vašich úkolů a podnikání vlastně? Áno, v prvom rade tie začiatky, prvé roky, keď vlastne zakladateľky, lebo ja nie som zakladateľka školy, ja som ju prevzala, keď zakladateľky rozmýšľali, prečo vlastne otvoriť školu v Curychu, bola jediná motivácia, aby naše deti hovorili ďalej po slovensky. A to sa nám samozrejme darí a darí sa nám to, myslím si, na výbornej úrovni aj v spolupráci s rodičmi napríklad. Takže vlastně co nabízíte vlastně vašim zákazníkům? Deti, ktoré navštevujú našu školu, zatiaľ sú to iba deti, aj keď máme nejaké tie otázky, či učíme aj dospelých, možno, že aj to bude. Zatiaľ učíme iba deti, takže naše deti chodia do našej školy jedenkrát do týždňa na 2 až 3 vyučovacie hodiny a našim cieľom je ich materinský jazyk, ktorým je slovenčina, ďalej rozvíjať, uchopiť jeho štruktúru, aby na neho mohli nadväzovať ostatné jazyky. Děkuju. Nabízíte i nějakou spolupráci? Samozrejme, my sa tým hrdíme, sme pyšní, že máme spoluprácu s napríklad univerzitami na Slovensku a ja som priniesla iba na ukážku výtvor alebo tvorbu našich učiteľiek, respektíve profesoriek z Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici, ktoré pre nás, pre deti žijúce v zahraničí, ktoré sa chcú učiť a chcú podporovať materinský jazyk slovenčina, vytvárajú prekrásne celé sady hier, ktoré sú v... Tieto hry sú k dispozícii iba nám, školám v zahraničí. Výborně. Děkuji pěkně. Ještě mám jednu otázku. Máte radši raclette nebo fondue? To je krásna otázka, raclette.